Diagnóza polip? Pôjdete sa objednať a vy máte zrazu kopec otázok. Jednoducho, je to výrastok, ktorý vzniká zo sliznice, tela maternice alebo krčka maternice. No nezistíš. Pokojne to môže byť náhodný nález v rámci preventívnej prehliadky, ale ak sa ti objavuje napríklad nepravidelné krvácanie alebo silnejšie menštruačné krvácanie, alebo máš opakovanie krvácanie po pohlavnom styku, nedarí sa ti otehotneť, máš opakované tehotenské straty, tak treba aj na takúto vec myslieť. Polip ale neboli a polip ale nespôsobuje meškanie menštruácie. Samozrejme, môže ich byť viac. Ultrazvuk. Keďže sám nezmizne a môže v 1% sa maligne zvrhnúť, odporúča sa odstrániť. Metóda, ktorou sa odstráňuje, sa volá hysteroskopia a následne sa tento polip vyšetrí pod mikroskopom a potvrdí sa jeho benigná povaha. Keďže jednou z najčastejších príčin je hormonálna nerovnováha, tak sa môžu aj užívať lieky, ktoré túto hormonálnu nerovnováhu optimalizujú. Ale je to iba krátkodobé riešenie príznakov, ktoré vám polip spôsobuje. Ten polip nezmizne a hlavne nepoznáte jeho povahu. Cielená známa nie je. Dôležité sú preventívne prehliadky.